Takže ahoj ľudia, ja som Machera55 a dnes vám prinášam vlog číslo 2. Ako ste si všimli, dnes je 13. marca, čo znamená, že všetci deviatáci na celom Slovensku písali jeden veľký test. Ten test sa volá Monitor. Monitor bol ľahký, aspoň matematická časť, slovenčinárska časť bola tento rok trošku ťažšia, ale dúfam, že som to dobre napísal. Čiže znova sa môžem hrávo pustiť do točenia videí, vlogov, gameplayov a ešte neviem čo iného. Takže teraz po tomto rozhovore vám pustím kúsok z Mafie 2, čo som si nahral. Mafia 2 mi už konečne ide aj nahrávať, čiže dole pod video napíšte komentár, či by ste chceli nahrávať Mafiu 2, alebo či by ste nechceli, alebo by ste chceli inú hru, napríklad Half-Life 2 alebo také hry. Všetko dole do komentárov. Takže teraz bude nasledovať menší strih a dávam za tým Mafiu 2. Čiže nezabudnite nám dať like, koment, odber a čus. Takže ahoj, pred chvíľou ste mohli počuť informačku a teraz vám ukážem Mafiu 2. Áno, Mafia 2 mi nejde na 1 000 000 FPS, ide mi myslím na 15 fps alebo 14, ale to je oproti minulú úplne luxusné, čo mi ide teraz, hej. Takže máme ísť Freddymu a máme si zobrať páčidlo. Čiže ideme, áno, dole pre šupsy, ako počujem. Ideme dole po schodoch. Toto vlastne je taká ukážka, hej. Ja som teraz v kapitole 4 Murphyho zákonia, toto som pekný tu skaleta. Ja teraz ten komentár nahrávam dodatočne, lebo ako som proste zapol Mafiu, zapol som Fraps, hej, nahrávam, potom si pozriem videjko bez zvuku. Hej, žiadny zvuk tam nie je, potom sa dostane nastavenie Frapsu. Áno, niekto mi asi vypol, neviem kto, zvuky nahrávania, takže tam si to nahral bez komentára, čiže komentár si teraz nahrám dodatočne. Takže teraz tu niekde behám s Vitom. Áno, prekrčíme sa, vyberieme si nejakú zbraň. Čo je Colt. Vyberiem si, vidím, že tam idú policajti, tak asi si skriem zbraň. Teraz utekám sa skryť, idú ku druhému. Myslím, že som si práve chcel vybrať auto. Nie, nechcel som si práve auto, som si robil také kolečko. Takže opäť sa prikrčíme ku muriku, vytiahneme si zbraň. Zamierime. A dáme headshot. Namierime a páli. Áno, cez kriky, úplne najväčší profesionál cez kriky. A ideme sa pozrieť, čo sme urobili. Trošku si zašprintíme. Áno. A dali sme headshot, like boss. Sme dali headshot. Žiadni policajti, niekde tam jeden policajt. Pekná lampa. Áno, idem boxovať do lampy, či do stĺpika, veľmi dobrý nápad. Ešte jedno do stĺpika. Dobre, sme vyboxovali stĺpik, teraz prišli policajti, vystupujú z auta, my sa im pozdravíme. Skryjeme sa za ich auto, vyberiem si zbraň, je to headshot. Kde beháš? Headshot. Si hľadám policii, převleky sem. Dobre. Dali sme headshot a tam je ešte jeden. Úplne luxusné spomalenie. On netuší nič. Áno, teraz neviem čo robím. Tak a toto by bolo pre dnešok všetko. Týmto s vami lúčim a čau.